stala sa obeťou ohavného zločinu. Záchranárom si vraj povedala, že ťa sexuálne zneužil nejaký futbalista. V meste, v ktorom jej nikto nechce uveriť. Povedala si, že si nič nepamätáš. Odkiaľ vie, že si nesúhlasila? Je jediná, kto môže dosiahnuť spravodlivosť. Musia byť nejakí svedkovia, ktorí niečo videli. Nájdite ich! Sledujte film podľa skutočných udalostí. Kašľať na to, či som bola opitá. Fakt si myslíš, že som sa chcela vyspať s celým futbalovým tímom? Znásilnená. V nedeľu o 20:30 na Markíze.